Ahojte, dnes si povieme, ako diagnostikovať ohorok, čiže to, čo z nás sviečka vytiahla. Keď nám sviečka dohorí takto po pásik, tak ju len uhasíme v miske s vodou a vieme si zdiagnostikovať, čo nám tá sviečka vytiahla. Odstrihneme si prebytočné platienko a sviečku si rozbalíme. Takto si ju rozšúlkáme. Tak jak my ju zatvárame, keď ju pre vás vyrábame, teraz si ju otvoríte a môžete si zdiagnostikovať, čo z vás sviečka vytiahla. Tak, ideme sa na to pozrieť. Čiže takto si to otvoríme. Na konci každej sviečky máme gázičku a toto je to, čo z nás sviečka vytiahla. Vieme, že sviečky nám uvoľňujú energetické dráhy v tele a pôsobia na nás aj na fyzickej, aj na emočnej úrovni. Čiže po aplikácii zostane nám takýto ohorok a zostanú nám v tejto sviečke drobné nečistoty. A vieme si zdiagnostikovať, vieme teda vyčítať, čo nám tá sviečka z toho tela vytiahla. Ak sa tam pozriete, veľa z vás sa potom pýta, že čo je v tej sviečke a vlastne to, čo tam vidíte, to už v tom tele nemáte. To už tá sviečka vytiahla von. Je tu takýto biely jemný prášok, čo vlastne znamená baktérie a vírusy. A toto máme v tele každý. Niekto má toho viacej, niekto menej a záleží, aké usadeniny tam sú. Čiže niekedy je to len také rozprášené, alebo niekedy tam môžu byť hrudky. V tomto a viete si to zdiagnostikovať, teda, že čo tam je. Hrudky v prášku, čím je viacej hrudiek, tým sa hovorí, že viacej problémov. Čiže za každým, keď tá hrudka padne, to ako kebyčka uvoľnila nejaký problém. Potom je tu takýto karamel a záleží to, aké je farby. Keď je žltý alebo zelený, tak znamená to, že je to zápal, hníz a vlastne čím je to tmavšie, tým je ten problém starší. Čiže niekedy je to úplne svetlučké a niekedy to môže ísť až úplne do takej tmavo-hnedej farby. Ono to nezáleží od toho, aká je tá sviečka. Čiže aj v čiernej sviečke viete mať proste takéto svetlé usadeniny, čiže nie je to ovplyvňované nejak farbou tej sviečky. Keď sú červený alebo ružový, vlastne ten karamel, tak to znamená hematóm alebo nejaké krvné zrazeniny a niekedy býva až taký sivý, až čierny, tak to znamená, že sú to veľmi staré krvné zrazeniny, nejaký piesok, kameniny, usadeniny v tele. Z toho karamelu sa dá čítať v podstate ako z kávy a ten obrazec, ktorý tam vidíte, je veľmi fajné si to odfotiť do telefónu a keď si to odfotíte, viete si to zväčšiť, otáčať, porovnať tak, ako potrebujete a krásne sa z toho číta. Niekedy sú v tom také ostré špicaté útvary alebo hrudky, to znamená, že je to prienik energií, môže to byť nejaké prísadlík, urieknutie alebo nejaké zlé prianie. A vlastne tento tvar, ktorý tam máte z tohto karamelu, tak vám to niečo pripomína. Čiže môže vám to napovedať nejaký problém, nejaký dôvod, čo z toho máte. Čiže aký zámer ste si dali do sviečky, kde si to sviečkujete, s akým zámerom, tak si viete pozrieť, čo tá sviečka z vás vytiahla a vie vám to vlastne napovedať alebo odpovedať na nejaký váš problém alebo zámer, ktorý ste si dali do sviečok. Je vhodné, aby si tento, poviem, že ohorok otváral každý sám, keď to robíte klientom a ten klient by chcel teda vedieť, že čo sa sviečka vytiahla. Je fajné, aby si teda to otvoril sám a vy mu to už viete zdiagnostikovať. Nakoľko sú to v podstate toxiny, zápaly, nejaká negativita, čo z toho klienta vytiahla a je to tiež v podstate práca s energiou a naozaj my sami za seba odporúčame, aby si to teda otváral každý ten klient sám, a vlastne vy mu to už viete zdiagnostikovať. Máme aj otázky, že teda ako to potom spracovať, že teda keď už je tam niečo. Pre nás je najvhodnejšie vyhodiť to mimo miestnosť, čiže ak máte niekde rodinný dom alebo proste ste v tej bytovke, tak treba to dať aspoň mimo tú miestnosť alebo mimo tú miestnosť, kde spíte, keď si to treba zrobíte večer. Najprv môžete to zabaliť do igelitového sáčku, nesplachovať to v toaletách, lebo nakoľko je to bavlnené plátno, tak sa to moc nedá spláchnuť. Doma krb a horí vám v krbe momentálne, tak je to super, keď to môžete hodiť do toho ohňa
ale keď máte takto, tak pre nás také najbezpečnejšie je, že to proste dáte si normálne alobal, na ktorý sa pečie, zabalíte to do alobalu a vyhodíte to mimo miestnosť, v ktorej ste. Tak verím, že vám to pomohlo a prajem krásne diagnostikovanie. Ahojte!